Vítaj v mojom podcaste alebo na YouTube kanáli. Ja som Tomáš a.k.a. Tomax a ukazujem trénerom, ako si vybudovať svoj poriadny trénerský online biznis, tak aby boli spokojní, aby zarobili viacej peňazí, aby mali výsledky s klientmi. Čiže dnešná téma bude o krátkodobom versus dlhodobom zmýšľaní. Veľmi dôležité nastavenie nejakého mindsetu, pretože väčšina ľudí zmýšľa len krátkodobo a nemyslí na nejaké dlhodobé následky alebo dlhodobé výsledky, ktoré by mohli prísť. Čiže väčšina ľudí, či už tvoji klienti alebo aj ty ako tréner, možno rozmýšľaš len tak, že čo dostaneš teraz za niečo možno, čo zaplatíš teraz, dajme tomu, alebo koľko času tomu venuješ teraz a chceš proste hneď vidieť za to výsledok. Toto nie je podľa mňa najlepšie zmýšľanie a ak budeš sa vedieť proste nastaviť na to, že budeš zmýšľať v nejakom dlhodobom horizonte a nebudeš chcieť odmenu hneď, ale budeš vedieť proste vydržať, aby si tú odmenu dostal niekedy v budúcnosti, tak budeš proste časom úplne inde. Možno nie hneď, určite nie hneď a to je úplne v poriadku, ale časom budeš úplne niekde inde než ostatní. Čiže veľmi jednoduchý príklad sú napríklad tieto moje podcasty a moje videá. Hej, mám nejakých v čase nahrávania možno 6 videí a 6 podcastov vonku, myslím, a na YouTube mám po nejakých možno 30 vzhliadnutí a na podcastoch mám možno po 10 vypočutí na epizódu. A teraz ja by som si mohol povedať, že na čo to vlastne robím. Skoro nikto ma nepočúva, je to o ničom, nemám z toho hneď nejaký výsledok, nemám z toho hneď nejakých klientov, ale ja som proste už naučený tak, že je to úplne OK a nemôžem sa pozerať len na to, že čo by som dostal hneď, alebo čo dostávam hneď. A proste viem s tým pracovať. Čiže viem, že v budúcnosti, keď to budem robiť dlho, keď budem proste oslovovať tých trénerov, tak tá odmena príde. Prídu proste klienti, budú so mnou spolupracovať ľudia a tak ďalej. Čiže je to úplne OK takto, proste začiatky sú také, jak sú, ale to už ma naučil ten fitness biznis, a teraz idem do nejakého biznisu s trénermi, čiže je to úplne OK a ty sa musíš nastaviť tiež na to, že možno veľa dávaš teraz zadarmo, veľa tvoríš, nevidíš hneď výsledok, nemáš z toho hneď klientov, nemáš z toho hneď peniaze, stojí ťa to energiu, stojí ťa to čas a je to úplne OK a jednoducho úspešný budeš len vtedy, keď to budeš proste stále robiť a vytrváš v tom. To je to isté, ako keď klienti proste chcú hneď výsledky, chcú všetko proste naraz, chcú za mesiac vidieť neviem čo a ty im hovoríš, že však kamo, ale musíš byť konzistentný, musíš byť vytrvalý, nepríde to hneď, chce to viacej času. To isté platí pre tvoj biznis, Keď proste si na nejakom bode teraz, tak OK, však nemôžeš sa porovnávať s niekým, kto robí, ja neviem, o 5 rokov viacej jak ty a ty by si chcel byť tam za 2 mesiace. Je jasné, že nebudeš. Proste je to úplne OK. Čiže to je jeden taký príklad. Druhý príklad je možno z takej praxe, ktorý ti viacej pomôže a to je, že kedy možno získaš nejakých klientov alebo že čo si myslíš, že koľko času trvá, kým získaš nejakého klienta na online coaching, lebo o tom sa bavíme. Ja som si minule pozeral mojich posledných 10 klientov, ktorých som získal na online coachingu a napísal som si k tomu, že len na chvíľku sa sám preruším a ak sa ti páči, čo tu vidíš, čo tu počúvaš a nejakým spôsobom to posúva tvoj biznis dopredu, budem veľmi rád, ako mne povieš svojim kamošom, trénerom a ak budeš sledovať môj Instagram Tomax Business, kde sú ďalšie rady, taktiež ma poteší like, odber, poďme ďalej. Kedy ma začali followovať na Instagrame, pretože z Instagramu proste mi chodia ľudia na ten coaching a kedy začali coaching a teda koľko času to bolo. Čiže
mám tu 10 ľudí a v priemere mi vyšlo, že od doby teda, kedy ma followovali, po dobu, kedy sa stali, alebo po moment, kedy sa stali mojimi klientmi, prešlo v priemere 14 mesiacov. 14 mesiacov. Nie 14 dní, ale rok a 2 mesiace. Hej, takže ak si myslíš, že si dal minule na Instagram post, že máš voľné miesto, ale nikto ti neprišiel. Ak si myslíš, že aké super reelko si dal, kde sa mohli chytiť nejakí klienti, ale nikto neprišiel. No a čo, hej? Všetko trvá proste nejaký čas. Ty si musíš budovať vzťah s tým človekom a trvá to proste dlho. Mne to trvá proste tých 14 mesiacov. A to som možno niekde inde jak ty. Hej? Na tom fitness účte mám okolo 26 000 followerov, mám cez 1200 postov, postujem každý deň, mám storky každý deň, dávam dobrý content, hovorím priamo k ľuďom. Čiže ja si myslím, že už to mám proste na nejakom leveli, ktorý je dobrý a aj tak mi to trvá takto dlho. Čiže ty, ak máš jeden post za týždeň, jednu storku za deň a myslíš si, že si zaslúžiš klientov, lebo to robíš, tak prd makovi, proste nezaslúžiš si aj. Chce to veľa času, veľa energie, ale proste časom to príde, hej? Len na to musíš robiť. Ak sa na to pozrieš po mesiaci, že to nemá zmysel, ja tento online coaching nebudem robiť, lebo proste nemám hneď klientov, tak OK, no tak nebudeš robiť, hej? Ale akože čo iné si čakal? Jednoducho trvá to veľa času, hej? Ja tu mám pár príkladov, teda z tých 10 ľudí, čo som si vypísal. Mám tu napríklad 3 ľudí, ktorí sa pridali do mesiaca, odkedy ma followovali. Väčšinou to sú ale však ľudia, ktorí buď išli priamo s niekým, ako napríklad jedna baba sa pridala, ktorá ma sledovala vyše roka a s ňou sa pridala jej priateľka, ktorá ma followuje len do mesiaca, hej, čiže proste to bolo niečo, že jedna povedala druhej a proste tá druhá sa už len pridala, hej, čiže to nie je nejak reálne, čiže väčšinou tí, čo sú nejaký krátky čas, tak proste prišli od niekoho, pretože počuli, že mám dobrý coaching, hej, čo je pravda a to je to je najlepší spôsob toho, ako k sebe jakoby pritiahnuť ľudí, hej, keď o tebe druhý hovoria. Avšak mám tu tú dobu trvania od followu po klienta rok a 11 mesiacov, rok a 10 mesiacov, 2 roky a 10 mesiacov, 2 roky a 7 mesiacov, rok, 9 mesiacov, 9 mesiacov. Čiže to je realita, hej. Čiže ešte raz, nečakaj po jednom poste, kde vyzveš človeka, aby sa pridal na tvoj coaching, že sa pridá. Nepridá sa. Takže tak. S tým možno je spojené to, že sa pýtaš, že kedy budeš lepšie zarábať, hej? Opäť je to isté, proste nemôžeš hneď chcieť, neviem, aké proste sumy, príjmy, hej, mesačné, neviem koľko klientov. Jednoducho chce to čas, proste ty musíš každý deň pracovať na tom, aby si budoval svoj brand, aby si pracoval s tými klientmi, čo máš, aby si im dal výsledky, aby sami o tebe hovorili, aký si super. Proste chce to veľa času. Nedá sa povedať, že kedy budeš zarábať toľko a toľko. Hej. Bude to len vtedy, keď proste prejde nejaký čas, budeš dobrý. Bodka. Taktiež, čo sa týka nejakých investícií do seba. Hej. Je to podobné ako s klientmi. Oni si možno povedia, alebo pozrú si, že teraz chceli byť nejaký coaching, tak si pozrú trénerov, ktorí robia coaching, porovnajú si možno ceny, ak to majú tí tréneri uvedené, hej. A možno idú podľa ceny. Nepozerajú sa na to, že OK, čo mi ten tréner reálne dá, akým spôsobom on funguje, aké má recenzie a tak ďalej. Možno si to niektorí pozrú, možno niektorí nie, hej. Čiže pozerajú len na to, že oni niečo zaplatia a teraz, že niečo by mali dostať späť. Lenže nie je to vždy tak, hej. Musí si pozrieť proste aj tie recenzie, akým spôsobom to funguje a tak ďalej.
Ale čo chcem povedať je, že ak sa budeš pozerať na tie nejaké investície do seba, na nejaké kurzy, na knihy, na semináre, webináre, na coaching, len z toho pohľadu, že Ježiš, toľko to stojí, alebo je to také drahé, dám do toho toľko peňazí, hej, tak áno, však dáš do toho peniaze, ale pozri sa na to, koľko ti to vie vrátiť späť, hej. To je zasa, ak budeš sa pozerať len na to, že toľko to stojí, je to krátkodobé zmyšľanie. Dlhodobé je to, že OK, o rok, keď budem používať tie veci, ktoré tam boli povedané, tak jednoducho budem zarábať viacej a zistím, že ten coaching napríklad stojí oproti tomu, čo mi to pomohlo, úplne nič. A dal by som za ten coaching ešte viacej, hej. Napríklad teraz. A to je realita. Mne sa to stalo s 2 mentormi, čo som mal. Boli drahí, jeden stál 1200 eur na 3 mesiace, úplne do každého eura to stalo za to. Teraz platím 600 eur mesačne, stojí to za každé euro. A reálne by som mu aj platil viacej, lebo to, čo mi dal ten coach alebo mentor, je proste úplný top a posunulo ma to niekde, kde som si aj nemyslel, že by som mohol byť. Čiže opäť, ak rozmýšľaš dlhodobo, ak nepozeráš len na to, že čo teraz zaplatíš, tak proste sa to vždy vyplatí, keď je to samozrejme kvalitná služba. Hej, čiže nepozeraj sa na veci z krátkodobého hľadiska, ale vždy rozmýšľaj dlhodobo, čo ti to vie dať o rok, 2, 5 rokov, 10 rokov, kde môžeš byť za ten čas. Nie, že teraz, hneď, dnes, o týždeň, o mesiac. Takže toľko k tomu. Serus.